Prví maturanti si môžu vydýchnuť, majú za sebou skúšku dospelosti. Odpovedať z očí v oči skúšobnej komisii zvládli, napriek tomu, že pred maturitou nepoznali konkrétne znenie otázok. Študenti si ťahali zadania zo 4 predmetov, o niečo ťažšie to mali žiaci zo škôl s vyučovacím jazykom maďarským a ukrajinským. Pamätáte si ešte, čo ste cítili, keď ste sedeli pred skúšobnou komisiou? V najbližších dňoch to zažije viac ako 62 000 maturantov. Ani tento rok konkrétne znenie otázok nepoznali, učiť sa mohli iba podľa tematických okruhov. Zdá sa ale, že im to nerobí problémy. Prečo to poriadkovo, koľko je to číslo a následný riadok vypíše. Tie 4 roky mi dali predsa len nejaký základ, cez ten akademický som si v podstate utriedil myšlienky. S akými radami si odchádzala ráno z domu od rodičov? Že sa nemám stresovať, že som v podstate vždy sa učila viac menej dobre. Už som sa dozvedela, že z nauky o spoločnosti mám jednotku, takže som celá šťastná. Študenti na viac ako 750 stredných školách maturujú zo 4 predmetov. Na každú odpoveď majú 20 minút. O jeden predmet viac musia zvládnuť študenti škôl s vyučovacím jazykom maďarským a ukrajinským. Žiaci zatiaľ nemali nejaké väčšie problémy. Sa snažíme vytvoriť bezstresovú situáciu, tak aby im to pomohlo. Toto je jediná škola na Slovensku s vyučovacím jazykom ukrajinským. Pred komisiu sa tento týždeň postaví 27 gymnazistov. Chcú sa naučiť ukrajinský jazyk a vidia v ňom perspektívu do budúcnosti. Maturitný kolotoč sa dnes rozkrútil iba na niektorých stredných školách. Ďalšie sa budú postupne pridávať. Poslední študenti zmaturujú 4. júna. Peter Žatko a Andrea Šprochová, televízia Markíza.